Zdravím. Možno ste si niekedy povedali, chcem byť youtuber. Možno ste si dokonca povedali, chcel by som byť strašne rýchlo youtuber. Chcel by som si založiť nejaký shorts kanál, kde by som vydával videá, teda shorty každý deň, 5 shortov, aby som získal 1000 odberateľov a začal zarábať z YouTube a bol influencer, 100 000 odberateľov za mesiac a tak ďalej. Možno ste si niekedy toto povedali. Ja som si to hovoril už mnohokrát, že chcem byť youtuber, aj preto mám tento kanál a ďalších asi 15 kanálov, ktoré som niekedy točil, väčšinou nie moc aktívne. A rozhodol som sa, že svoj sen sa pokúsim splniť si aktívnejšie, než väčšina z vás, ktorí sa na to napríklad aj neodhodlala. A preto som si vytvoril nový shorts kanál a za 7 dní, najbližších 7 dní včetne tohto dňa, sa pokúsim na tom kanáli získať 1000 odberateľov. Neviem, či to vyjde, neviem, je na to dosť malá šanca, ale zároveň sa to môže hocikedy stať. Môže mi nejaký jeden z tých shortov proste vybuchnúť, alebo môžu mať všetky 3 zhlédnutia. To uvidíte v tomto videu, uvidíte, ako sa mi darilo, uvidíte, aké videá som vydával, ako som ich vydával, uvidíte ako často a napokon, či sa mi podarilo získať 1000 odberateľov. Takže myslím si, že už nemusíme na nič čakať a môžeme sa vrhnúť rovno na to. Kanál som sa rozhodol nazvať Mike. Mám tam jedného odberateľa, čo už není teda veľký úspech, ale dá sa. A vydal som tam zatiaľ asi takže 3 shorty. Z čoho tento jeden som vydal 2-krát, lebo prvýkrát sa mu nedarilo a vidím, že druhýkrát sa mu nedarí tiež. A to všetko som stiel za prvý deň a to je tento. Prvý ten short som vydal ráne pred 23 hodinami, vydal som ho dnes o polnoci ráno. A druhý z tých shortov som vydal niekedy o 4 po obede a ten posledný som vydal niekedy o 10 večer. A zajtra mám v pláne vydať minimálne ďalší 1-2 shorty a uvidíme, ak sa mu bude dariť. Za tento jeden deň získal jeden short 82 zhlédnutí, druhý 2, tretí úplne 0. A mám teda jedného odberateľa. Takže uvidíme sa zajtra. Nastal deň číslo 2 a dneska vám ešte oznámim, okrem toho, aký progres v podstate je na tom druhom mojom kanáli. Oznámim vám, ako vlastne robím tieto shorty, aby ste vedeli, aby ste si to mohli vyskúšať tiež, či budete úspešnejší ako ja, alebo nie. A používam na to umelú inteligenciu InVideo AI. V odkaze tohto videa bude link na ňu, na tú aplikáciu. Je to v podstate, pokiaľ viem, na Android, iOS a aj na Windowsy. A tým pádom si to môžete stiahnuť na viac zariadení a je tam síce obmedzenie na 4 videá týždenne, ale ak máte viac zariadení a na každé z tých zariadení ste prihlásení z iného účtu, tak každé to zariadenie má 4 videá týždenne. Takže môžete mať 4 zariadenia, na každom 4 videá týždenne, to znamená 16 videí týždenne kľudne. Ja to mám teda na 2 zariadeniach, takže mám k dispozícii 8 videí týždenne. Takže tak. A teda dneska je druhý deň tejto mojej challenge a dneska som vydal 2 videá, z čoho jedno vyšlo pred pár hodinami, pred tak 3, 4, 5 a druhé som vydal tak pred hoďkou, pol hoďkou. A teraz sa môžeme ísť pozrieť, ako sa im darilo. OK, tu môžete vidieť obsah, ktorý som vydal, je to trošku trash, ale to je jedno. Toto prvé video má z nejakého dôvodu, ktorému neviem pochopiť, 152 zhlédnutí a darí sa mu úplne najlepšie zo všetkých tých videí, ktoré tam vôbec sú. To druhé video, to ma nezaujíma, ja viem požať YouTube. A to druhé video má 2 zhlédnutia, tretie video 0, štvrté 0 a piaté tiež 0 a mám stále jedného odberateľa. Jej. Takže zatiaľ to nevyzerá úplne nádejne, že by sa tomu malo nejak veľmi dariť, ale uvidíme. Uvidíme, ako sa to bude dariť najbližších 5 dní a uvidíme, či za 7 dní sa mi podarí získať 1000 odberateľov monetizovať, alebo nie. Takže myslím si, že sa uvidíme na tretí deň. Toto je tretí deň tejto mojej challenge a úprimne povedané, nevyzerá to úplne svetlo. Vyzerá to úplne dobre, pretože ukážem vám YouTube štatistiky a uvidíte, že môj kanál sa úplne neposunul. Ok, tu môžete vidieť niektoré z tých shortov, ktoré som vydal, nech teda úplne najviac, ale môžete vidieť, že niektoré teda sa niekam dostali, niektorému dosť zhlédnutí. Bohužiaľ však mám stále jedného odberateľa a to nie je úplne 1000, akože chýba by tam tak 3 nuly. A už je tretí deň, takže bojím sa, že nemám úplne veľkú nádej, že to dám, avšak verím tomu, že stále mám šancu, pretože mám ďalšie 4 dní pred sebou a skúsim si novú stratégiu. A to nie len použiť AI na tie shorty, ale skúsim vytvoriť vlastné shorty,
ktoré nejak editujem a budú aj lepšie a možno sa aj lepšie podarí, čo ja viem. Takže uvidíme sa na deň 4. Len pripomienka od Golda, ktorý toto edituje. Urobil som 2 shorty, ktoré neboli robené AI, ale robil som ich vlastné, zostrial som tam, použil som tam nejaké klipy, ale jeden z nich YouTube úplne neocenil a ten druhý sa mi proste nepáčil, tak som ho proste nevydal. OK, máme tu veľký problém. Momentálne je 4. deň tejto mojej challenge vytovania shortov na nejaký random kanál a neposunuli sme sa skoro vôbec. Ako môžete vidieť, mám tu momentálne problém. Taký malý problémiček jedného odberateľa. Stále už 4 dní a to vôbec nie je dobré. Nejaké komentáre mi prevodli, sú len pozitívne WTF a blown mind emoji. Jo, som šťastný. Ale bohužiaľ odberatelia stále jeden a to úplne nevyzerá ako 1000. Ako môžete vidieť, myslím si, že teraz 3 dní alebo 2 dní, teraz si nesom istý, som nenatočil žiadny záber z toho dňa. A to sa stalo z jedného jediného hlavného dôvodu. A to, že som videl, že ten kanál vôbec neprogresuje. Úprimne povedané, 6 dní za sebou som mal len jedného odberateľa. A toto je 7. deň, keď to natáčam a asi by som to video nevydal, keby sa nič nezmenilo. Takže predpokladám, že môžete predpokladať, že sa niečo asi zmenilo. A je to tak, mám 5 odberateľov na tom kanáli. Není to úplne najväčšia výhra, ale čakal som, že tam budeme mať jedného do konca bytia sveta, takže nejaký progres tam bol. Posledný tento deň, včera v noci niekedy to vybuchlo ten kanál a môžem to teraz ukázať. Môžete tu vidieť videá, ktoré mu proste viac views, než si zaslúžia. Veľa z tých videí ma prekvapilo a má nad 400 views. Niektoré majú tak 2, niektoré majú 0, ale väčšina má fakt nad 400 views. Tu môžete vidieť 499, 420, 460, 412, 408, 480 a 280. Väčšina tých videí má aj dosť lajkov, 14, 15, 19, 20. Niektoré majú 0 a niektoré zase majú pár dislajkov, ale myslím si, že úplne 1000 odberateľov to není. Získal som teda za týždeň z AI shortov 5 odberateľov. A nie je to úplne najviac, nie je to ani úplne najmenej, je to náhodou dosť za týždeň. Keď som si zakladal svoj YouTube kanál, tak som za týždeň mal 0 odberateľov, až za prvý mesiac som získal prvého. A to som bol ja. A ja, myslím si, že táto challenge úplne nevyšla tak, ako som očakával. Posledný deň to trošku vybuchlo, ale nie úplne tak, ako som chcel. A myslím si, že nastal čas začať novú challenge na tomto kanáli. A to pokúsiť sa opäť hitnúť ďalší týždeň 1000 odberateľov, ale s iným druhom kontentu. Takže ak chcete vedieť, aký content to bude, ak chcete vidieť progres z toho a ak chcete vidieť výsledok, či sa mi to podarí, môžete dať like, odber, pozrieť sa na najbližšie video a čau.